Žiadna sláva, ceny ani nehovorím, tak myslím, že aj takýto komentár sa objavil pod jedným z našich videí. Ja by som vám teraz rád ukázal, že Demenová rezort je nielen skvelým miestom na investíciu, ale aj na dovolenku. Čakajú vás bazény a vodné atrakcie v lete, lyžiarsky svah priamo v Demenová rezort a veľké zjazdovky len na skok v zime. Turistické chodníky si môžete užívať takmer celoročne a že ich tu je naozaj veľa. Nehovoriac o tom, že vaše deti sa tu vyšantia do sytosti a ak by ste náhodou dostali chuť na výborné jedlo, tak skvelé reštaurácie máte na skok. Ubytovanie je v moderných apartmánoch s vlastným wellness a bazénmi s výhľadom na hory. A ceny? Pozrite sa na našu webovú stránku. Určite si vyberiete ten pravý apartmán pre vás. Veríme, že Demenová rezort je skvelé miesto pre dovolenku a investíciu. Presvedčte sa sami a navštívte nás. A ak by ste chceli investovať do nehnuteľností, sme tu pre vás. Viac zistíte na tatrainvest.sk.